Pozerajte sa na toto chat. Mám iba 3 mg. Aby som sa mohol učiť krúžky. Vidíte, aký som skvelý? Pit? Nie. Nie! Čo robím? Čo robím? Volume 100 do piči! Deti ten, ty kokot. To je čo? Pane Bože! Blackidolka, chod do piče, ty kokot, to čo som tam. To je čo, pane Bože? Možno sa to už bude otvorené. Nie. Nič. Ten je rád v hrách takýchto. Nemal som ten pizza burger, mal som normálny burger. Ukazoval som ho na streame, čo som mal a dosť popiť. Na short jede. Prosím! Prosím, ten gauč. Diana, povedz Tomášovi, že... Žemu to žepe, daj mňu. Jebni do stola. Ti dám report! Mňa objebe! Spit. Jebali nás na šorte. A ty dvaja z longu. Moji. Čiže by sme za tebou. Tu čo? To si fakt trafil do zbrane. To si fakt trafil do zbrane. Teraz sa zabije. Pôjde po tebe, kamo. Bum, cez krabicu. ČO TI JEBE?! TY KOKOT! DO PIČE! Nejaký rest style. Ja som si myslel, že som to plantol. To nechápem. Nie, ti si malá ra... Ja som ťa mohol lepšie obliecť inak. Rozmať. Stráci ranili sú nado mňou! Aha. Ja ju sa nikdy na nikdy, ja som kapem povedal. To čo bolo do pízdy? Oho. Vy helikoptor, to sa nedá prečítať easy koko. Helikopter, prečítajte to chalani. Helikoptera, vy helikoptero, vy helikopteruje. Nie, ale vy helikoptero. Vy helikopterovaná. Vy helikoptera, vy helikopterovaná, hej? Áno, tak. Oh, I guess you can't stop talking because you're not the mature one. Okay, okay. Vieš, ono to celé začalo tým. SHUT UP! A sú ticho. Čo ti jebe? Bomb konektor? Má boost? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Boost low, boost low. Gratulujem ti, nuda. To čo bolo? One too many times.
Ja som si fakt dal skoro ace, hej, mi chcete povedať. Vy kde ste? Kde je ten žltý? Tak ale, ja som ti chcel nechať ace. Most, skrautka. Ďakujem. Niro dostal strašnú hlavu. O tom sa nebavme.